Okná vedie do Koránu. Pred mnohými a mnohými rokmi, nevieme to presne, ale bolo ich určite viac ako 100 000, sa na Zemi medzi ľudskými pokoleniami objavil celkom nový druh, ktorému omnoho neskôr dali sami jeho členovia meno Homo sapiens, človek rozumný. Možno aj trocha samoľúbo, ale v tom pomenovaní bola predsa len určitá presvedčivosť, lebo nie veľké tesáky či rýchle nohy, ani schopnosť fotosyntézy, ale veľký mozog bol jeho dominantnou črtou. Keď sa na úsvite svojich dejín obhliadol okolo seba, videl trávu, stromy, zvieratá, rieky, more, kamene, slnko, mesiac, hviezdy a veľa ďalších vecí, ktoré nevytvoril. Nebolo to z večera do rána, ale človek postupne pochopil, že blesky na ňo nikto nezhadzuje, ale že sú to výboje energie nahromadenej v atmosfére a že všetko okolo neho a všetko v jeho vnútri je prejavom tej istej energie. Jeho druh úspešne prežil dodnes, lebo porozumel prírode. Túto svoju činnosť nazval veda. Keď sa jeho dnešný potomok obhliadne okolo seba, vidí domy, autá, televízory, počítače, mobily, ďalekohľady, mikroskopy a veľa ďalších vecí, ktoré sám vytvoril. To všetko sú výtvory vedy. Sú čoraz zložitejšie a rozumie im čoraz menej príslušníkov druhu. Človek sa dnes v novinách, televízii, rádiu či na internete v športovej rubrike dozvie, kto dal gól na futbale, či kto sa pobil na hokeji, a v kultúrnej rubrike zasa zistí, ktorý herec sa rozviedol, či ktorá herečka drží otučňovacú kúru, ale zriedka tam nájde vysvetlenie, ako vlastne funguje magnetická rezonancia, vakcína, lieky, či prečo sa mení svetová klíma a ako rýchlo miznú ostatné druhy organizmov z povrchu Zeme. Ale práve od týchto vecí dnes závisí jeho vlastný život a prežitie jeho druhu. Ak chceme pokračovať vo svojom príbehu na Zemi, musíme porozumieť súčasnej vede tak, ako sme sa kedysi dávno naučili narábať s ohňom, najväčším z ľudských vynálezov. Musíme naplniť zmysel mena, ktoré sme si pre seba vybrali, Homo sapiens, človek rozumný. Preto otvárame Okná vedie do Koránu. Americkí vedci objavili ružového delfína. Japonskí vedci nafilmovali žijúcu fosíliu. Nemeckí vedci tvrdia, že egyptská kráľovná bola škaredá. Americkí vedci vedia, prečo si opice močia na vlastné nohy. Tak nejako sa médiá naučili informovať o tom, na čo najnovšie prišli vedci vo svete. A tak nejako sa to naučili vnímať aj ich cieľové skupiny. Veda ako kaleidoskop správ o senzačných, neuveriteľných a nebojím sa povedať bizarných objavoch. Raz za rok v septembri sa táto pestrá zmeska oživí, keď médiá uverejnia vyjadrenia odborníkov o tom, kto práve dostal Nobelovú cenu. Ale už na druhý deň si sotva kto vybaví, čo je len jedno meno z čerstvých laureátov a správy pokračujú ako obvykle. Indickí vedci vynašli bezbolestnú injekciu. Japonskí vedci vytvorili priehľadnú žabu a tak ďalej a tak ďalej. To všetko sú veci, ktoré znejú o to viac sexy, o čo menší vplyv na náš život majú. Preto sa dobre predávajú. Bežný používateľ si pri nich pomyslí, že veda je huncúctvo, ktoré robia len nejakí čudáci a blázni. A v skutočnosti vlastne nemá žiadny význam, lebo veď chlieb vďaka nej lacnejší nebude. Skutočná veda je však niečo iné ako naháňanie senzácií. Je to spôsob myslenia, ktorý nás učí postupne rozumieť veciam okolo seba a zároveň počítať s našou vlastnou omylnosťou a obmedzenosťou. Nejde pritom iba o vedcov, vedecké myslenie môže, či skôr mal by mať každý. Je to niečo podobné ako zmysel pre humor. Človek, ktorý má zmysel pre humor, sa neberie vážne. Ale ten, čo vymyslí vtip, potrebuje niekoho, kto jeho vtipu aj porozumie. Človek, ktorý myslí vedecky, sa zasa nedá ľahko oklamať. A ten, kto niečo objaví, vedec, zasa potrebuje, aby jeho objavu ľudia porozumeli. Volá sa to prírodovedná gramotnosť. Tá ukazuje, ako sme schopní používať vedecké poznatky v reálnom živote. Ako ťažko pochopíme, prečo je dôležité zaočkovať sa, porozumieme tomu, ako funguje rentgen
Alebo ako veľmi si uvedomujeme, že svojou činnosťou meníme životné prostredie okolo seba a ako sa máme správať, aby sme ho zachovali aj pre generácie, ktoré prídu po nás. Na druhej strane naša prírodovedná gramotnosť ukazuje, ako ľahko uveríme tomu, že lietadlá na nás sypú jedy, že vo vakcíne sú čipy, ktorými nás ovládajú mimozemšťania, alebo že Zem je plochá. Správy o ružovom delfínovi a priesvitnej žabe nás k prírodnovednej gramotnosti nedovedú. V našich podcastoch Okná vede do Korán ich preto vynecháme. Nám viac záleží na tom, aby sme porozumeli tomu, čo máme s tým delfínom a žabou spoločné a ako od seba navzájom závisíme. Áno, hovorím o evolúcii. Evolúcia je nesporne jedným z tých pojmov, ktoré bežne používajú vedci, aj tí ostatní, ale každý si pod ním predstaví niečo iné. Pre vedca, ktorý skutočne vie, o čom je reč, je evolúcia selekciou druhov, výsledkom nikdy neprestávajúcich zmien. Podľa človeka, ktorý nie je biológom, ale niečo o tom už zachytil, evolúcia hovorí, že pochádzame z opice. Veľakrát som počul vyjadrenia, dokonca aj od odborníkov, napríklad na adresu nádorových buniek, že sa prispôsobujú, že hľadajú cesty, ako sa vyšmyknúť liečbe, že sú zákerné a podobne. Nedávno som sa s tým istým typom vysvetlení stretol aj u koronavírusu. Vraj sa prispôsobí, vraj si hľadá svoje cestičky, aby sa vyhol vakcíne, imunite a tak. Súbežne s miznúcou pandémiou tak narastali obavy z nových variantov koronavírusu, ktoré vraj kvôli tomu budú odolné voči našej imunite. Lebo veď vírus je zákerný. Hojne sa objavovali aj názory, že masovým očkovaním svetovej populácie spôsobujeme povstanie takýchto mutantov. A za tým zvyčajne nasledoval záver. To je evolúcia. Ale takéto videnie je nesprávne, nepravdivé a preto nikomu nemôže vysvetliť, čo je to vlastne evolúcia a ako súvisí s chorobami. Ale to tak trošku predbieham. Od objavu zákonov evolúcie ku covidu bola dlhá cesta. Ako v skutočnosti funguje evolúcia, vieme vďaka dvom prírodovedcom. Anglickému biológovi Charlesovi Robertovi Darwinovi a slieskému opátovi Gregorovi Johannovi Mendelovi. Obaja svoje zásadné objavy uskutočnili v 19. storočí. Darwin popísal samotné princípy evolúcie a Mendel zasa popísal zákony dedičnosti. Ale oni samozrejme neboli prví, ktorí sa snažili objasniť, prečo je okolo nás taká pestrá príroda. Dávno pred nimi sa o to pokúsil francúzsky zoológ Jean-Baptiste Lamarck, ktorý spolu so Švédom Karlom von Linné nepochybne patril medzi najvýznamnejších biológov 18. storočia. 100 rokov pred sformovaním bunkovej teórie Lamarck správne predpokladal, že všetky živé organizmy majú bunkovú štruktúru. Študoval bezstavovce a bol očarený obrovskou bohatosťou a rozmanitosťou ríše hmyzu. Tá ho inšpirovala natoľko, že ako jeden z prvých sa začal zaujímať, odkiaľ sa tá bohatosť vzala. Vypracoval prvú vedeckú teóriu o dedičnosti. Podľa nej sa organizmy prispôsobujú svojmu okoliu a získavajú tak vlastnosti, ktoré potom zdedia nasledujúce generácie. Známy je príklad žirafy. Hladná žirafa počas svojho života o trošku viac natiahne svoj krk bližšie ku konárom. Tu trošku zdedia jej deti, ktoré sa zasa znovu o trošku viac natiahnu a tak ďalej, až kým niektorá z nasledujúcich generácií na tie konáre nakoniec pohodlne dočiahne. Možno sa Lamarck pri formulovaní svojej teórie inšpiroval starým zákonom, konkrétne 30. kapitolou knihy Genézis, ktorá pojednáva o tom, ako Jakub prešiel cez rozum svojmu lakomému svokrovi. Tu si Jákob naberal čerstvé topoľové, mandľovníkové a platanové prúty, čiastočne ich odkôrnil a pružky sa zaskveli belosťou. Takto odkôrnené prúty potom vložil do válovov, kam sa vlievala voda, aby ich stáda mali pred sebou, keď prichádzali piť. Vtedy sa totiž párili.
Tak sa stávalo, že keď sa ovce a kozy párili pred tými prútmi, donášali pruhované, škvrnité a strakaté jahňatá. A Jakub, keďže mu bol prisľúbený pruhovaný dobytok, ktorého bolo predtým veľmi málo, vďaka tejto zootechnickej metodike párenia rýchlo zbohatol, lebo pruhovaných zvierat bolo naraz oveľa viac ako dovtedy majoritných bielých. Takáto predstava ale nie je správna. Tú správnu získal anglický biológ Charles Robert Darwin. Na veľkej zaoceánskej prírodovedeckej ceste, ktorú absolvoval na lodi Beagle, bol očarený podobne ako Lamarck bohatosťou a rozmanitosťou, nie však ríše hmyzu, ale živočíchov osídlených na ostrovoch Galapágy. Najviac ho inšpirovali galapágske spevavce z rodu piniek. Vo svojej slávnej knihe o pôvode druhov, ktorá vyšla v roku 1859, o nich napísal: Na Galapágoch sa nič nepodobá podmienkam juhoamerického pobrežia, ani geologická povaha ostrovov, ani životné podmienky, ani podnebie. Prečo sú potom druhy, o ktorých sa predpokladá, že boli stvorené pre život na súostroví Galapágy a nikde inde, na prvý pohľad príbuzné tým, ktoré boli vytvorené v Amerike? Na základe pozorovaní v teréne usúdil, že pôvodne rovnaké druhy sa pozmenili novým prostredím, do ktorého sa presídlili. Vytvoril prevratnú teóriu, podľa ktorej sa organizmy neprispôsobujú aktívne svojmu okoliu, ale nesú v sebe zdedené vlastnosti, ktoré im viac či menej umožňujú prežiť a rozmnožiť sa v danom prostredí a ktoré sa časom menia. Ak organizmy majú vlastnosti, ktoré sú výhodné, potom sa častejšie najedia, rozmnožia a tým sa tieto výhodné vlastnosti aj viac dostávajú do nasledujúcich generácií. Na zjednodušenie opäť príklad žirafy. Hladná žirafa má náhodou dlhší krk ako ostatné. Ak sú konáre vysoko, skôr sa naje a potom má viac času na rozmnožovanie. O pár rokov bude na savane viac žiraf s dlhším krkom, lebo jej potomkovia po nej zdedia dlhší krk, ktorý už ale mala. Takže nie preto, že sa pozerali hore na konáre ako Jakubove ovce na pruhy, sa žirafám predĺžili krky, ale preto, že tie žirafy, ktoré už mali náhodou dlhšie krky, sa lepšie najedli a viac rozmnožili. A čo je tá náhoda v tom príbehu, vysvetlil druhý muž evolúcie, opát Mendel. Nefascinovali ho exotické pinky, ale obyčajný hrášok. Nasadil ho v kláštornej záhrade a všímal si jeho vlastnosti. Objavil, že semienko hrášku je väčšinou pekné guľaté, ale niekedy aj škaredé hranaté, zelené alebo žlté, že kvietky sú fialové alebo biele. Objavil, že tieto vlastnosti sa z hráškovskej generácie na generáciu dedia a že sa dedia podľa určitého pravidla. Reholník Gregor svojimi pokusmi založil genetiku. O svojich pozorovaniach si vo svojej práci Pokusy s hybridmi rastlín z roku 1865 poznamenal. Už pokusy, ktoré sa na okrasných rastlinách vykonávali v minulých rokoch, dokázali, že hybridy spravidla nepredstavujú presný priemer medzi rodičovskými kmeňmi. Platí to aj pre hybridy hrachu. V ďalšom pojednaní budem označovať také rodičovské znaky, ktoré prechádzajú z kríženia nezmenené ako dominantné a také, ktoré sú po krížení latentné ako recesívne. Až oveľa neskoršie po jeho pokusoch, už hlboko v 20. storočí sa prišlo na to, že za tieto dedičné vlastnosti sú zodpovedné gény a objasnila sa štruktúra molekuly deoxyribonukleovej kyseliny, teda DNA, ktorej je genetický kód zapísaný. Vďaka tomu dnes aj vieme, že gény podliehajú náhodným chemickým zmenám, mutáciám, čo môže viesť k zmenám vlastností organizmu. Nová vlastnosť sa môže preniesť na potomstvo a príhodnou zmenou prostredia mu môže byť aj na porúdzi. Je to podobné ako pri detskej hre na telefón, keď si deti v triede jedno druhému šepkajú do ucha nejakú vetu. Na začiatku radu je napríklad veta: Máš pekné vlasy. A na konci trebárs: Máš pech dnes asi. Veta prirodzene zmutovala a záleží už len na podmienkach, aké panujú v triede, ktorá sa bude viac hodiť. Zjednodušene sa princípy evolúcie teda dajú vysvetliť tak, že každý organizmus sa neustále náhodne mení, čo v určitom prostredí, ktoré sa takisto mení, môže jemu a jeho potomkom,
ktoré zmenenú vlastnosť zjedia, poskytnúť výhodu. Po tejto dlhšej exkurzii do histórie a biológie sa teraz vráťme k vírusu a vakcíne. Nápady, že vakcínou si sami pílime konár pod sebou a privolávame novú vlnu pandémie, majú, ako som už spomenul, aj ľudia veľmi vzdelaní, ktorí bežne v reči používajú slová ako tenis, Beaujolais či Montmartre, teda odborníci. Pozorovania z laboratórií aj reálneho života tieto názory vyvracajú. Napríklad, vedecký tím z Univerzity Santa Barbara zaregistroval prípad náhlej evolučnej zmeny kvetiny menom orlíček, latinsky Aquilegia. V časopise Current Biology vo svojom minuloročnom článku popísali botanici z Colorada udalosť, ktorá viedla k drastickej zmene morfológie orlíčka. Kvetina stratila svoje okvetné lístky, nektária, vrátane charakteristických ostroh. Bolo to spôsobené mutáciou génu s názvom Apetala3-3, ktorý kontroluje vývin nektárií. Evolúcia v priamom prenose. Akú výhodu dala kvietku strata okvetných lístkov? Jelene uprednostňovali kvety s nektárovými ostrohami, ktoré sú pre nich pochúťkou. O zmutované orlíčky bez ostroh javili menší záujem a tie sa tým pádom mohli množiť viac ako tie nezmutované, lebo jednoducho neboli zožraté. Zákony evolúcie sa označujú ako adaptácia na prostredie. Pojem adaptácia je však nepresný. Vzbudzuje totiž nesprávnu predstavu, že najprv sa zmení prostredie a potom primerane k tomu sa prispôsobí aj organizmus. Ako by tá rastlinka menom orlíček videla, že na lúku pribieha čoraz viac nebezpečných jeleňov a tak si vypla gén. Takto vnímal, ako už vieme, starozákonný Jakub, ale aj moderný Lamarck. A tak nejako intuitívne to asi vníma väčšina z nás. Ale v tomto prípade nás intuícia pomýli. Vo vývoji ľudskej kultúry to ale naozaj funguje podľa Lamarcka, preto sme sa tak rýchlo dostali od pestného klinu k teplom navádzaným raketám a laptopom. Ale v biológii je to inak. Tam trvá všetko dlhšie. Tam rozhoduje náhoda, mutácia. V géne rastlinky, ktorý je zodpovedný za tvorbu okvetných lístkov, vďaka Mendelovi už vieme, o čom je reč, sa náhodou vyskytne mutácia, ktorá vedie k ich strate. Mlsný jeleň si ju preto nevšimne a kvetina sa stihne viac rozmnožiť. Podobne ako v ríši flóry to funguje aj u zvierat. Predstavme si situáciu, že zajačikovi zmutuje gén pre tyrozinázu a on obelie. Stane sa z neho albín. Takého bieleho zajačika na poli si rýchlejšie všimne jastrab. Ušatí albíni zostanú vzácnosťou. Ich výskyt bude úmerný výskytu mutácií v géne pre tyrozinázu. Jedného dňa sa však prudko zmení klíma. Nastane doba ľadová. Napadne sneh a zmutovaný zajačik sa pre jastraba stane neviditeľný. Vďaka tomu sa môže nerušene rozmnožovať a o pár rokov v populácii prevládnu biele zajace. Samozrejme len do chvíle, kým doba ľadová nepominie. Pre potvrdenie Darwinovej teórie však nemusíme vymýšľať bájky o zajačikoch. Máme ju experimentálne potvrdenú z laboratória, konkrétne na baktériách, ktoré sa ľahko študujú. Biológovia Max Delbrück a Salvador Luria za tento dôkaz získali v roku 1969 Nobelovú cenu. Čo spravili? Zobrali jednu fľašu s kultúrou baktérií a rozdelili ju do viacerých fliaš. Určitý čas ich nechali množiť sa a potom do každej fľaše pridali vírus, ktorý zabíja baktérie. Taký vírus sa volá bakteriofág. Čo nasledovalo? Ak by mal pravdu Lamarck, tak v každej fľaši by sa muselo objaviť pár mutantov, ktoré by sa prirodzene adaptovali a stali sa proti vírusu rezistentnými. Ak má pravdu Darwin, tak mutácie v baktériách sa náhodne udiali ešte pred pridaním vírusu. Luria Delbrückov experiment ukázal práve to. V niektorých fľašiach mutant narástol a v niektorých sa vôbec neobjavil. Pravdu má teda Darwin. V tomto pokuse išlo o pridávanie vírusu. Na príklade zajaca to bola ľadová doba,
U kvietku vpád jeleňov na lúku. A v prípade koronavírusu ide o vakcínu. Koronavírus má genetickú informáciu uloženú v ribonukleovej kyseline, teda v RNA, a tá mutuje a vírus sa množí, konkrétne v našich bunkách. Princípy evolúcie teda zákonite platia aj preň. Situácia, v ktorej stojí nový koronavírus proti vakcíne, je totožná so spomínanými pomermi na lúke. Vírus je tu v pozícii kvietku, ale nezabíja ho jeleň, ale imunita. A presne ako jelene, ani imunita nevyvoláva tvorbu mutácií. Vírus totiž mutuje neustále a náhodne. Niektoré mutácie môžu spôsobiť, že vírus sa imunite vyšmykne. Také mutanty sa potom namnožia aj v populácii, ktorá už bola odolná proti pôvodnému vírusu vďaka očkovaniu či premoreniu. Mutanty by sa však objavili nezávisle od očkovania či premorenia. Veď napokon tak tomu aj bolo v praxi. Agresívnejšie varianty alfa alebo delta vznikli ešte pred začiatkom očkovania. Omikron zasa prišiel z regiónu s veľmi nízkou zaočkovanosťou. Vakcína teda nemôže za vznik nových variantov. Rovnako ako nájazd jeleňov na lúku nebol spúšťačom straty okvetných lístkov u orlíčka. V skutočnosti je opak pravdou. Očkovaním sa ľudia stávajú imunnými, preto sa v nich vírus nemôže namnožiť. A ak sa vírus nemôže namnožiť, nemôžu vzniknúť mutácie a tým pádom ani nové varianty. Ak by sme mali vakcínu k dispozícii hneď od začiatku pandémie a všetci sa naraz zaočkovali, nové varianty by nemohli vzniknúť, lebo by jednoducho nemali hostiteľské bunky na pomnoženie. A to isté sa týka aj spomínaných nádorových buniek. Nie z premyslenej zákernosti sa nádorové bunky vyšmyknú imunite alebo terapii. To by boli vždy a všetky v podstate neliečiteľné. Aj u nich je to ako u tých vírusov alebo baktérií. Nádory nie sú uniformné, sú mixom buniek s rôznymi mutáciami. Ak sa medzi nimi nájde taká, ktorá už v sebe má mutáciu zabezpečujúcu odolnosť voči imunitným bunkám alebo liekom, tak práve ona sa namnoží. Preto je taká dôležitá skorá diagnostika nádorových ochorení. Aby sa nádorové bunky nemali čas namnožiť a tých mutácií medzi nimi bolo čo najmenej. Vírusy, baktérie, rastliny, zajace, žirafy, ružové delfíny, priesvitné žaby, ľudia. Pre všetkých platia rovnaké prírodné zákony. Ale len tí posledne menovaní majú počas svojho života šancu tým zákonom porozumieť. Dnes sme sa túto šancu snažili využiť tak, že sme si pohovorili o zákonoch evolúcie. Počúvali ste Okná vedie do Koránu.